Volám sa Martin Priešovský a priblížim záver roka 1989. Tento bol pre nás ako každý iný normálny. Pracovali sme, schádzali sme sa v mládežníckej organizácii Socialistického zväzu mládeže a teda nič sme netušili, možno že niekde len v hlavnom meste v Prahe, tušili, že sa niečo už v tomto roku prelomí. Čiže ako som spomínal, žili sme a pracovali bez akýchkoľvek problémov, netušiac, že 16. november v Bratislave bude taký hektický, ako bol, kde sa študenti živým špalierom pospájali a žiadali vedenie štátu o dialóg. U nás v Hnúšti znova nič sa nedialo a 17. november v Prahe demonštrácia študentov ukázala, akú veľkú silu môže mať, keď sa ľudia zhlúknú do jedného šíku a žiadajú teda niektorých ústavných činiteľov uvoľniť z funkcií, žiadajú, aby bolo v Československu viacej strán, nielen vedúca strana komunistická. A tak 17. november prebehol v piatok a v sobotu sme nemali žiadne dostupné správy o tom, čo sa v Prahe udialo. Nedeľa bola takisto hluchá, až vo večerných správach sa objavila malinká, nenápadná správa, že protest študentov v Prahe prebehol. No v pondelok Socialistický zväz mládeže, základná organizácia Bunka číslo 2 v Slovenských ľučebných závodoch, mali sme zhodou okolností členskú schôdzu, kde teda sme sa dozvedeli o zásahu poriadkových síl na národnej triede a chceli sme, aby sa napísal list priamo prezidentovi republiky Gustavovi Husákovi, že nesúhlasíme s takýmto zásahom proti študentom. No ale našiel sa medzi nami nejaký dobrák, ktorý odniesol túto správu riaditeľovi, inžinierovi Nemetovi, a na druhý deň sme všetci postupne boli volaní príslušníkmi štátnej bezpečnosti priamo na koberec riaditeľa podniku. Čiže ak by nebol proces pokračoval, je celkom možné, že by sme sa boli dostali do nejakých problémov, prípadne i do väzenia. Avšak stále sme nemohli uveriť tomu, že ten systém tak rýchlo a razantne padne, ale nakoniec sme predsa išli do generálneho štrajku, kde sme aj za Socialistický zväz mládeže, ktorý sme chceli, aby fungoval ďalej s ľudskou tvárou, tak verejne v Hnúšti vystúpili.